si nedáte pozor a prepadnete sa cez realitu v nesprávnych oblastiach, skončíte v backrooms, kde nie je nič iné ako smrad vlhkého koberca, šialenstvo jednotvárnej žltej farby a nekonečný hluk žiariviek na maximálnom hluku a približne 965 miliónov štvorcových kilometrov náhodne rozdelených prázdnych miestností, v ktorých budete uväznení. Ochráň ťa Boh, ak začuješ, že sa niečo potuluje v okolí, pretože ťa to určite počulo. Vítaj, cestovateľ. Predpokladáme, že si priebežný človek, ktorý sa kvôli nejakým nešťastným okolnostiam dostal mimo realitu. Presnejšie povedané, vypadol. A objavil sa v novom bizarnom svete. Radi by sme ťa informovali, že sa nachádzaš v zákulisí, teda v backrooms. Ako tomu budeme hovoriť. Mnoho iných ľudí, rovnako ako ty, uviazlo v tejto dimenzii. Neprepadaj však panike. Si na správnom mieste, kde nájdeš odpovede. Poprvé, vždy by si mal sa snažiť získať nejakú spoločnosť na svoju stranu, pretože na tomto mieste sú správy o istých entitách. Cestovatelia, ktorí sem prichádzajú, uprednostňujú usporiadanie rôznych oblastí do samostatných úrovní, v závislosti od ich charakteristík. Každá úroveň, zdanlivo náhodne vygenerovaná, sa tak výrazne líši, že je potrebné použiť sprievodcu. Mnoho cestovateľov, tak ako ty, skončilo na úrovni 0, 1, 2 a údajne dokonca na úrovni 3 alebo vyššej. Tento návod ti môže pomôcť pri tvojich cestách v backrooms a možno s každým objavom môžeš poskytnúť informácie pre všetkých ostatných, aby si im cestu sem trochu uľahčil. Čo je to backrooms? Backrooms sú labyrintom náhodne rozdelených miestností a hál. Prvá a najznámejšia úroveň backrooms pozostáva z troch odlišných charakteristík. Hlasné blúčanie žiariviek, na žlto zafarbené steny a starnúce bežové koberce. V súčasnosti existujú tri všeobecne uznávané úrovne, pričom ďalšie úrovne nie sú potvrdené. Každá úroveň má svoj vlastný jedinečný súbor známych vlastností. Okrem vyššie uvedených vlastností obsahuje každá úroveň množstvo rôznych predmetov. Príklady týchto predmetov zahŕňajú náhodné predmety, od nábytku cez nástroje až po zbrane a tak ďalej. Niektoré predmety nachádzajúce sa v backrooms môžu byť veľmi užitočné a niekedy môžu byť rozdielom medzi životom a smrťou. Backrooms sú všeobecne považované za deformujúce myseľ cestovateľa k tomu, čo považujú za najmonotónnejšie, pričom si zachovávajú svoje základné prvky. Mnohí to považujú za jednu vec, iní za inú. Úrovne tiež obsahujú rôzne bytosti, ktoré sa na vás budú môcť zaútočiť, alebo si vás vôbec nebudú všímať. Ich správanie je zdanlivo také náhodné ako samotné backrooms. Existencia týchto príšer je do istej miery podporná skutočnosťou, že sa údajne nikto iný oficiálne nedostal k backrooms. Bohužiaľ, väčšina ľudí, ktorí sa stretnú s týmito entitami, zverejní iba príležitostný strašidelný obrázok alebo príbeh pred tým, ako ich účty zmiznú. Úroveň 0. Úvodná úroveň. Bezpečná, zabezpečená, minimálny počet entit. Popis. Úroveň 0 je nelineárny priestor, ktorý pripomína zadné miestnosti maloobchodu. Podobne ako v predchádzajúcej podobe, všetky miestnosti na úrovni 0 vyzerajú jednotne a zdieľajú povrchové prvky, ako sú zarotnuté tapety, vlhký koberec a nekonzistentne umiestnené žiarovkové osvetlenie. Žiadne dve miestnosti na úrovni však nie sú rovnaké. Inštalované osvetlenie nekonzistentne bliká a hučí s konštantnou frekvenciou. Toto bzučanie je výrazne hlasnejšie a rušivejšie ako obyčajné fluorescenčné bzučanie a skúmanie svietidiel na určenie zdroja je nepresvedčivé. Látka saturujúca koberec sa nedá dôsledne identifikovať. Nie je to voda a jej konzumácia nie je bezpečná. Lineárny priestor na úrovni 0 je drasticky zmenený. Je možné kráčať v priamej línii a vrátiť sa do východiskového bodu a spätné sledovanie vašich krokov bude mať za následok, že sa objaví iná skupina miestností ako tie, ktorými ste už prešli.
dôsledku toho a vizuálnej zhodobnosti medzi miestnosťami je konzistentná navigácia mimoriadne náročná. Zariadenia ako kompasy a GPS lokátory nefungujú v rámci tejto úrovne a radiová komunikácia je skreslená a nespoľahlivá. Úroveň 0 je plná, je úplne nehybná a bez života. Napriek tomu, že je to primárny vchod do backrooms, kontakt s ostatnými cestovateľmi v rámci levelu nebol nikdy hlásený. Je pravdepodobné, že pred odchodom zomrelo veľké množstvo ľudí. Najpravdepodobnejšími príčinami sú dehydratácia, hladovanie a psychická trauma v dôsledku zmyslovej deprivácie a izolácie. Z týchto hypotetických úmrtí však neboli hlásené žiadne mŕtvoly. Pokus vstúpiť do úrovne 0 v skupine bude mať za následok oddelenie skupiny, kým úroveň neopustíte. Halucinácie sú bežné na úrovni 0 a najčastejšie sú tieto. Hučanie z osvetlenia sa zvyšuje na ohlušujúcu hlasitosť a potom náhle stíchne. Zľad dverí, zľad schodov, akutné déjà vu, ľudská reč nepripomínajúca žiadny známy jazyk. Pohyb v periférnom videní pripomínajúci hmyz lezúci po podtapetu, ktorý po priamom pozorovaní steny zmizne. Zvuky hmyzu. Podľa analýzy hladina CO2 v rámci úrovne 0 stúpa stabilným tempom. Význam tohto nie je známy. Entity. Nie sú známe žiadne entity na úrovni, vrátane iných ľudí. Ak vidíte, počujete alebo sa stretnete s niečím, čo považujete za iného pútnika, nie je to človek. Vchody a východy. Vchody. Náhodný prepad cez realitu je najviac konzistentný spôsob, ako vstúpiť do úrovne 0 a teda do backrooms. Pevnosti úrovne 283 zriedka obsahujúce drevené dvere taktiež vedú do úrovne 0. Výstupy. Opustiť úroveň 0 je možné iba prepadom cez realitu, ktorý vždy vyústi do úrovne 1. Ako nováčik v úrovni 0 je veľmi bežné, že neviete, ako funguje mechanika backrooms. Je nutné sa ju naučiť rýchlo za účelom opustenia úrovni. Vstup do Manila Room je zriedkavý, ale možný pešou chôdzou na veľkú vzdialenosť, akýmkoľvek smerom. Na rozdiel od úrovne 0 sa cestovateľe môžu voľne stretávať v Manila Room, ale miestnosť je slepá ulička. Funguje skôr ako miestnosť na stretnutie pre cestovateľov, ktorí prežijú trekking. Okrem toho, dokumentácia od HES, teda hlavnej expedičnej skupiny, sa nachádza v Manila Room, ktorá slúži nováčikom v prežití a úteku. Inštrukcie k prepadu cez realitu môžu byť nájdené v...